Ahoj, v dnešnom tutoriáli si povieme a ukážeme, akým spôsobom si vytvoríme, nazvime to podúčet svojho Officeu na Power Cloud. Tento podúčet si samozrejme môžu spraviť len vlastníci panelov. Tento podúčet na panely nám slúži na lepší prehľad našich investícií a samozrejme našich panelov. Takže poďme si názorne ukázať, ako si tento Power Cloud podúčet k nášmu Officeu vytvoríme. Takže poďme postupne. Samozrejme, prihlásime sa na svoju hlavnú stránku, teda na svoj Office. Zadáme samozrejme svoj username a .world.gmn, to znamená do príkazového riadku svojho webového prehliadača. Potom sa vám ukáže vaša stránka, kde ja už mám samozrejme predefinované, kde si zadáte zase samozrejme svoj username a svoje heslo. Chcel by som upozorniť, že tento účet je vytvorený, alebo respektíve tento účet je tzv. Partner účet. A takže, aby sme pochopili prečo, takže prihlásime sa do tohto účtu. No a vlastne ten, kto je registrovaný ako partner, tak nemá tu v tejto vrchnej čiernej lište kolónku Power Cloud, kde si môže aktivovať vlastne ten svoj podúčet na panely, na svoje panely. Takže tuto by som sa preklikol na druhý účet a vlastne prihlásim sa na tento účet. A tu máte možnosť vidieť, že tento pán má vlastne ten svoj Office ako Powermaster. Takže tu vidíte, že tí ľudia, ktorí sú Powermastery, tak v tejto vrchnej čiernej lište uvidíte na konci kolónku Power Clouds. Takže kliknete na tento Power Cloud a hneď sa vám ukáže, že si potrebujete vytvoriť vlastne váš nový účet na Power Cloudoch. Takže tam vlastne len klikneme na Login a zobrazí sa vám toto dialogové okienko. A ako budeme postupovať ďalej? Takže ja toto zavriem, odhlásim sa aj z tohoto účtu a prechádzam na pani, ktorá má vlastne svoju pozíciu ako partner. Takže za chvíľočku sa dostaneme k tej stránke, kde ste videli, že vložiť svoj mail. Takže to bol ten jednoduchší spôsob, ako si začať tvoriť vlastne svoj podúčet na Power Cloud. No ale ideme postupne ďalej. Takže kto je partner, tak ide do kolónky My Product. Takže klikneme si. Tak a tuto na ľavej strane máte Power Unit. Takže klikneme na Power Unit. V podstate každý by mal najprv urobiť tento prvý základný krok, prihlásiť sa do svojho Officeu, či už je Power Master, alebo Partner, alebo Master. A klikne vlastne na My Product, kde ide do položky Power Unit. No a teraz samozrejme prerolujeme sa smerom dole a tu si musíte skopírovať jeden certifikát svojho panelu. Takže kto má kúpený jeden panel, tak si skopíruje to treba z prvé číslo, však len jedno. Kto má viacej panelov, tak si môže skopírovať ktorýkoľvek z týchto certifikát čísiel. Takže ja skopírujem toto prvé číslo. Tak, takže dáme kopírovať. Výborne. A teraz ideme vlastne naspäť hore. A vrátim sa zase, ten, kto je Power Master, tak klikne, jak som ukázal v predošlej verzii, kto je vlastne Power Master, tak tam si klikne na ten link Power Master, kde dá Login. Kto toto tu nemá, tak jednoducho ide na stránku Power Cloud. Takže ja si otvorím nový prehliadač. Môžete si aj vo svojom prehliadači otvoriť novú kartu, ale tuto je to také pre mňa rýchlejšie.
lepšie sa mi to zobrazuje. Takže naklikáme si www.powersload.com, takže ja už to tam mám. Takto, www.powerclouds.com. Takže chvíľočku počkáme, nech sa vám načíta oficiálna stránka nášho energetického projektu. A tu vidíte, že vlastne v pravom hornom rohu máte okno, kde je potrebné si zadať svoju mailovú adresu. Takže si zadáme svoju mailovú adresu a klikneme na tento znak. Tak a tu vidíte, že musíte vložiť tzv. Partner kóde. No a partner kóde, to je vlastne číslo toho certifikátu. Hej? Takže ešte raz ideme do svojho ofisu. Ideme smerom dole. A ešte raz si skopírujem číslo môjho panelu. A samozrejme zadám ho ako vlastne môj partner kód. Tak. A klikneme zase vlastne na túto ikonku. Tak, teraz sa nám tu zobrazili základné údaje daného majiteľa. Tuto v podstate nemusíte nič meniť a samozrejme mail, aby som nezabudol, zadávate mail, s ktorým ste sa registrovali do spoločnosti Word. No a jediné, čo potrebujete vyplniť, je vlastne heslo. Takže to heslo si ideme teraz vytvoriť. Takže do kolónky password zadáme vlastne svoje heslo. Odporúčam si treba zadať buď nové heslo, alebo heslo, s ktorým sa prihlasujete do svojho ofisu. S tým, že minimálne, ak ma teda pamäť neklame, by malo byť 8 znakov, z toho musí byť jedno veľké písmeno a jedna číslica minimálne. Takže ideme na to. Tak, heslo si zadáme, začiarkneme, alebo respektíve zafajkneme toto okienko a dáme aktivate. Pokiaľ je všetko v poriadku, že ste heslo zadali správne, pokiaľ nie, tak vás samozrejme stránka vyzve, aby ste zadali znova heslo a pokiaľ je všetko v poriadku, tak vlastne sa vám zobrazí takéto dialogové okno a dáte len na close. No a, a tu vás opäť vyzve zadať svoju mailovú adresu, ale chvíľočku počkáme, tuto nebudeme zadávať svoju mailovú adresu, ale ideme do svojho mailu, kde tým, že sme si aktivovali tento podúčet, príde nám link na verifikáciu tohto nášho podúčtu. Takže inakším spôsobom nie je možné si aktivovať tento účet. Takže musíme ísť, jak som už spomenul, do svojho mailu. Takže prihlásime sa do svojho mailu. No a tu vidíte, že nám už prišiel PowerClouds link na verifikáciu. Takže klikneme vlastne na tento dlhý link. Tak, výborne. No a teraz vlastne nám gratulujú, že máme vlastne ten náš podúčet vytvorený. Takže túto lištu môžeme zavrieť. Môžeme samozrejme sa odhlásiť aj z mailu. Tak. No a ideme naspäť na stránky PowerCloud, kde teda potrebuje od nás náš mail. Takže zadáme tento náš mailík. Takže, ako som už povedal, tu si zadáme svoj mail, dáme proceset.
No a tu už samozrejme od nás žiada to naše heslo, ktoré sme si zadali pri vytvorení podúčtu na PowerCloud. Takže si ho tam zadám. A dám proceset. No a výborne. A takýmto spôsobom ste si vytvorili vlastne svoj profil na svojich nových stránkach PowerCloud, kde máte možnosť si skontrolovať vlastne, môžeme kliknúť na tento graf, kde klikneme, to je vlastne náš accounting. No a tu vidíte, že majitelia sa mi zdá, že 5 alebo 6 elektrárne. Áno, takže to je 6 elektráreň. Majú vlastne 5 panelov a už dostali z tých prvých 5 panelov vlastne prvé výnosy, respektíve z predaja elektrickej energie. Takže myslím si, že kto už si takýmto spôsobom vytvorí svoj vlastný účet alebo podúčet na svoje panely, tak tu si má možnosť vlastne kontrolovať k 15. dňu daného mesiaca vám vždycky nabehnú peniažky za váš panel alebo panely. Myslím si, že v tomto krátkom tutoriáli bolo dostačujúce na to, aby som vám ukázal, akým spôsobom si vlastne vytvoríte nový podúčet na PowerCloud. Ja vám ďakujem za pozornosť a majte sa krásne. Ahojte.